Ak máte záujem žiť Zero Waste Lifestyle, tak ste zapli to správne video, pretože v dnešnom videu vám poviem 5 vecí, ktoré vám bohužiaľ nikto nepovie pred tým, ako začnete žiť Zero Waste Lifestyle. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videa o minimalizme, low waste živote a vegánstve, a ak sú to témy, ktoré ťa zaujímajú, tak určite nezabudni kliknúť na odber. Určite ste už počuli o tej žienke, myslím, že sa volá Lauren Singer, ktorá si hádže svoj odpad len do jednej skladenej fľaše, a to už niekoľko rokov. Samozrejme, ak to tak je, tak Lauren je určite inšpirácia pre mnoho ľudí, ale ja tomu neverím, že za 3-4 roky nazbierala len odpad do jednej skladenej fľaše, pretože odpad produkujeme každý deň. No a v dnešnom videu vám poviem 5 vecí, ktoré vám nepovie nikto pred tým, ako začnete Zero Waste Lifestyle, čiže poďme na to. Prvý bod je, neexistuje žiadna vec, ako je Zero Waste Lifestyle. Ja preto radšej používam low waste alebo low impact názov, čiže produkovanie nižšieho odpadu, alebo teda mať menší, nižší vplyv na naše ekologické, alebo teda na naše prostredie. Samozrejme, že vám nechcem nejako rozdrbiť vaše sny o udržateľnom spôsobe života, ale musíme mať na pamäti to, že žiť s nulovým odpadom je v podstate nemožné. V našom každodennom živote napríklad vaše deti budú niečo potrebovať do školy a to už je odpad. V práci produkujeme odpad každý deň, ani si to možno neuvedomujeme. Ďalej, napríklad vaše kreditné karty. Z čoho sú vyrobené? Z plastu. Et voilà. Čiže, ako vidíte, niekedy si ani neuvedomujeme banálne veci, keď produkujeme odpad. Vôbec sa nestresujte, keď nevytvárate 100% zero waste. Udržateľný spôsob života vôbec nie je o perfekcionizme. Ďalšia vec. Je veľmi veľa vecí za scénou alebo behind the scene. A nie všetko je také, ako to vyzerá. Čo tým myslím? Tak napríklad, keď idete do reštaurácie, samozrejme, vy si popýtate tanier bez plastových lyžičiek, plastových pohárov, plastových slamiek a vezmete si vaše vlastné možno nádobky a vlastné príboriky. To je všetko OK, ale predstavte si, čo sa robí v kuchyni. Tam je toľko ľudí, ktorí už produkuje odpad už len na to, aby vám vytvorili vaše jedlo. Čiže je tam zase už len odpad. Ďalej, obchodíky bez obalu. To je ďalšia vec. Je síce super, keď si vy ako konzumenti kúpite produkty bez obalu, to je všetko v poriadku, super, lenže tieto veci, ktoré si vykupujete, musia byť nejako dodané do toho obchodu, nejako obalené a to už je ďalší odpad. Udržateľnosť je náročná úloha pre každého jedného z nás, kto sa chce zbaviť odpadu, ale čo môžeme robiť je proste redukovať náš odpad. A to je to, čo je v našich silách. Mať menej odpadu a žiť viacej ekologickejšie. Čiže ako už hovorím, každý jeden malinký krôčik sa ráta a prospieva tomu, aby sme zachránili našu planétu. Čiže sa nevzdávajte aj napriek tomu, keď nie ste 100%, pretože to nie je nikto z nás, a snažte sa robiť všetko, čo robíte, tak najlepšie, ako len vy viete. Tretia vec je, že sa niekedy cítime byť vinní. A to aj ja. Na začiatku mojej zero waste alebo low waste cesty som sa cítila strašne vinná už len tým, keď som mala nejaký odpad. Niekedy som si napríklad ani nekupovala svoje obľúbené ovocie alebo svoju obľúbenú zeleninu, pretože bola zabalená do plastu. Takže neberte to tak vážne a radšej sa tešte
z vašich úspechov a z toho, čo ste urobili dobre pre planétu. Tak ďalší bod môže byť aj to, že ľudia vás môžu brať ako strašne nepríjemných s vašim celým zero waste lifestyleom. A tak to bolo aj pre mňa, pretože ja som sa na začiatku cítila tiež strašne nepríjemne, keď som šla napríklad do obchodu a kupovala si ovocie a nosila si vlastné sáčky, tak predavačka tiež na mňa na začiatku pozerala nejako divne. Alebo si kúpila nejaký drink a odmietala som hneď nejaké plastové slamky, tak tiež na mňa pozerali, že či som ako normálna, však mať slamku do džúsa je v podstate normálne. Samozrejme, teraz keď sa Zero Waste Lifestyle stal viacej populárnejším, tak väčšina ľudí to už samozrejme začala akceptovať, aj obchody, a robia teraz naozaj viacej pre našu planétu. Ale poviem vám, že vždycky sa nájde niekto, kto vám povie napríklad, že Zero Waste Lifestyle úplne za to nestojí, že sa nemáme ani snažiť, alebo sa vám bude vysmievať. Usmiete sa na neho a povedzte mu, že aspoň vy robíte niečo dobré pre našu planétu. No a posledný bod je asi to, že je ťažké žiť, alebo teda je ťažšie žiť s ľuďmi, ktorí nie sú presvedčený o zero waste živote. A u mňa to platí takisto, pretože niekedy sa sama seba vlastne pýtam, že či to má naozaj cenu dávať si tú námahu a redukovať odpad a snažiť sa o low waste život, zero waste život, keď vidím, že napríklad moji spolubývajúci o to vôbec nestoja a ty myslím mojho priateľa. Ale už sa zlepšil, už sa naozaj zlepšil. A ja môjho priateľa naozaj ako milujem, dala by som za neho naozaj všetko, ale niekedy som naozaj nasratá, keď vidím proste, že si bere sáček na pár vecí, ktoré môže vzať aj len tak do ruky. To je jedna vec. Ďalej kupuje úplne nepodstatné veci. A o ďalších veciach, ako je napríklad food waste, nebudem ani radšej hovoriť. Možno to poznáte aj vy, že napríklad vaši spolubývajúci produkujú toľko odpadu, že ste naozaj niekedy nasratí, alebo ja neviem čo všetko. Zase na druhej strane si to neberte takisto vážne a pozrite sa na to tak, že vy ste tí, ktorí robia niečo preto, aby sa ten odpad vo vašej domácnosti redukoval. Pretože je vždycky lepšie mať domácnosť s menším odpadom, ako mať domácnosť s veľkým odpadom. Ja sa snažím recyklovať všetko, čo sa dá, či už je to papier, plast, kartón a tak ďalej. Keď chodíme spolu nakupovať, tak sa snažím vyberať produkty a veci, ktoré sú buď nezabalené, alebo viac udržateľnejšie, viac ekologickejšie. Čiže keby nebolo mňa, tak tu máme toľko odpadu, že až. Tak a to bolo mojich 5 bodov, ktoré vám väčšina ľudí nepovie, ak začínate so Zero Waste Lifestyleom. Samozrejme sú to veľmi banálne body, na ktoré by ste určite počase prišli, ale aj tak je veľmi dôležité to zdôrazniť, pretože nikto z nás nie je dokonalý. Každý jeden z nás produkuje odpad. Preto by sme sa nemali vôbec stresovať a nemali by sme na seba ani nejako tlačiť, pretože 100% bezodpadový život neexistuje. Čo môžeme ale robiť je produkovať menej odpadu. A myslím si, že to je úplne ten najlepší začiatok. Mňa by teraz veľmi, veľmi zaujímalo, aké sú vaše skúsenosti so Zero Waste Lifestyleom. Či máte nejaké story, príbehy vy z vašej domácnosti alebo už z každodenného života, to je jedno. Píšte mi prosím do komentárov, som veľmi, veľmi zvedavá. Ak chcete vedieť viac na túto tému alebo o mne, tak ma určite sledujte na Instagrame, kde postujem každý jeden deň, alebo čítajte môj blog. Všetky linky vám dám dole do infoboxu alebo tu na niekde dole.
Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, tak určite nezabudnite dať like. Ak chcete vidieť a ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak určite nezabudnite kliknúť na odber. A ďakujem vám samozrejme za pozranie a že ste to vydržali so mnou až sem do konca. Ja vám prajem krásny deň, buďte na seba milí, buďte na seba dobrí a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Čaute.